Je nedeľa, bezvetrie, ráno, 5 hodín 38. Toto, čo tu vidíte, bol to rovný pás, ale toto sa stalo, kým sme zapínali telefón. Je to pravda. Nahrali tento zaujímavý div. Ale vážne je bezvetrie a ono sa to hýbe. Keď počúvame, keď zdvíhame tie krabice, tak počujeme zo pár zvukov. Dnes počul môj kolega zaujímavý zvuk. Nezabíjajte ma. A krabica sa asi 5-krát otočila vo vzduchu A a pritom dopadla, som ju len položil na zem. a dopadla do tváru X. Pochopíte? Položím krabicu na zem, ona vyletí meter do vzduchu, 5-krát sa otočí a dopadne do tvaru X. To sa zapínal telefón. To sme už nestihli. A hneď sme odišli 30 metrov dozadu, kde máme práve stanovisko. Je schody? Áno, tam. Viete, sme v Bratislave a zatiaľ vedľa nás je stavenisko a zatiaľ tam nikto nie je. Ale tie buchnutia, čo ste v predošlých videách videli, to bolo nenormálne. To si mal nahrať. Čo? Tam, z toho lešenia úplne zhora, spadol kýbel, on spadol na tú zem, nič nebolo počuť, teraz tam není. Akože spadne kýbel a není to počuť, a keď sa tam pozriem, tak tam už není. Preboha. To je nenormálne. Duchovia išli na stavenisko. Nikdy nám nemôže dojsť trpezlivosť pri tomto vedeckom pokuse. Uvidíte, že raz. Pardon, musel som si odskočiť a nikdy nemáme iné miesto ako za kravicami, takže pardon. Zrazu mi to priblížilo displej. Môjmu kolegovi priblížilo displej a pritom nič nechytilo. A teraz to ide ďalej a zase bližšie. Toto video musíme zavesiť na YouTube. Uvidíte ho pod menom Duch Seara. Počkajte, musím si odskočiť. Toto duch spravil, keď sme Kým sme boli na hajzli, tak nepriateľ to trošku poposúval. Viete, ten taký, ktorého duch. nevidieť. Viete, ako je to? Tak, niečo ako... Mám taký divný pocit, že duch... To aj spadne. Poďme radšej Počúvajte, ďalej. verte tomu, že keby fúkal vietor, tak tento tu môj kolega s kamerou nezaostrí. Hej. Vždy mi to ukáže zelené pole, keď je bez vetry. A keď je vietor, červené pole a nedá sa proste fotiť ani kamerovať. Už nahrávame 3 minúty a 35 sekúnd. Teraz. Je vážne bez vetry. Lebo viete, prečo to hovorím stále? Nie preto, že ste nedôveriví alebo také niečo. Ale trošku s tým mávam a aby to nebolo napríklad podozrivé, že ja vlastne robím ten vietor, ale nerobím. Len mám trošku strach, tak preto sa mi hýbu ruky. Pozrite, teraz mi to samo priblížilo. Teraz zase oddialilo. Ja to vlastne nerobím. No to je zvláštne. Čiže mám hen na nule. Že mám na nule. Na 3 stromčekoch. A keby som to priblížil, tak sa mi ukáže na 1 stromček. To je zvláštne. To je najdlhší jav. A najzvláštnejší. Okrem toho... Počúvaj, kamoš, mám nápad. Čo keby sme sa premiestnili za roh? Tí duchovia by nás nevideli, iba tu by bola vystrčená kamera a možno by to spadlo. Vidíš? Dobrý nápad. Počkajte, ideme sa premiestniť za roh. Dobrý deň, sme za rohom a je to tu vážne nebezpečné. Vrch sa nebezpečne nakláňa. To, čo sa stalo medzi tým, tak to sa stalo tým, že zrazu zafúkal vietor a odvial nám čapice. Ale nedotkol sa tých krabíc. Tie krabice
to urobili sami, keď čiapky nám leteli nad našimi hlavami. Nám proste dvakrát sa otočili okolo hlavy a už ich nemáme a to už vážne, ja mám strach, to už je nemožné. Videli ste to? Povedal som, ja mám strach, to je nemožné a to spadlo. Za chvíľu spadne aj tá varka. Jaj, to je uveriteľné. Vidíte to auto, čo sa práve blíži ďalej? Tak zrazu, keď išlo to auto, som si na niečo zmyslel. Áno. Mne sa niečo zjavilo pred očami. Bolo to čierny duch so sekerou v ruke. A vyzeralo vážne divne. Urobíme ďalšie rozkošné excelentum.